Vítajte u ďalšieho videa, dnes som tu s mojím bratom. Pozdrav sa. Super nádhera. A zahráme si Minecraft Survival. Mám tu samozrejme nejaký setup, ktorý som si tam dal Bluetooth, klávesnicu a Bluetooth myšku. Mám úplne divnú myšku, neviem kurzor. A prečo mám skin Alexa? Počkaj, aké mám skiny? Viem, že som aj zahral ten Minecraft. Skin úplne nádhera. Ok, to nejaká tak dám si toto, hej. Dám si tento skin, tak to sa to nastavuje, ok, nastavuje sa to. Tú dievku. Nie, žiadne také, ok. Takže, tam mám, ok, nejaký svet. Ok, takže, vytvorím si svet a dáme, proste meno, si dáme tak ty buď ticho, hej. Bože, jak to píšem. Survival, Tomko. Plne nádhera. OK, dáme si tu ale nie. Dáme si Survivor a Kamo, ja to neviem ani povedať. Survival a Normal. Takže si dáme Advanced a teraz si dáme nejaký seed. Aký dáme seed? 5, 6, 6, 6. 5, 6, 6, 6. OK. OK, potom si dáme toto, aby sme mali súradnice a odohrané dni ukázané a to je všetko. Ešte si tu nastavím spawn radius 1, aby sme sa spawnovali a toto si dám asi 8 čankov. Multiplayer máme, ok, je tam LAN, takže zapínam bože, to nie je server, zapínam svet, create a zatiaľ čo sa mi vytvára svet, vy fanúšikovia môžete napísať, akú ďalšiu časť by som mohol proste natočiť, alebo ak by ste chceli, ako vyzerá tento setup približne, že na čom hrám asi a tak asi, hej. OK, kamo, tak už som tu napísal. OK, tam je džungla, dobre, takže pohoda. Proste toto je môj skin, úplne nádhera. OK, tu nemôžem približovať všetkom, to je škoda, kamo. Tak ja počkám na teba, alebo zatiaľ, kamo, OK. Takže, je to tu v pohode. Poď, bum. Ja ťa porazím. Poď, kamo. Úplne ťa zmastím ako nič. Zomri! Kde som to spadol? Kamo, tak ja mám jedno srdiečko, tak ja sa môžem zabiť. Au. Úplne nádhera. OK, tak ja idem asi k tej džungli. Ty asi ideš tiež, čo? Nie. Kamo, ale ja keď som od teba ďalej, tak ja nevidím ani tvoj avatar, to je divné. Teraz som na sekundu videl a teraz nevidím. Počkaj, ja ťa už vidím. Nie, ty si stále tá dievka. Som si myslel, že si už Among Us. Zoberiem si sugarcane. Bum. A beriem si ďalší sugarcane. Ďalší, kamo. Úplne nádhera. Že si môžem urobiť potom farmu na sugarcane. Potom si zoberiem... Ticho, Potom si zoberiem... bambusy, ok, toto bude perfektne. Proste si zoberiem bambusy, hlavne, aby sme nezomreli, hej. Už každý z nás už jedenkrát zomrel, hej. To je úplne... Kamo, ako keby som ťa nezabil, vieš. Zabil! OK, takže... kamo, tento gigantický strom, ten si zoberiem. Skeleton, pomoc! Kde je skeleton? Ja neviem. Tak si monitor. Ty si monitoring. Tak ty si duplovaný... Počkaj, ja mám takú sensitivitu. No dobre, toto je lepšie. Zombíkovia! Tak vypadni odtiaľto. A ďalší! Kde? Aby som prežil, hej? Zabij ho. A kde si, ale? Ja sa bojím. Láva. Tak ešte nie, len nespadni do lávy. Hej, dobre, takže... Láva. No, ja neviem, na čo je láva. Ty vieš? Na to, aby si skapal a uhorel. Tak ty si profík. Počkaj, tak ja si tu zoberiem aspoň nejaké tie veci, aby som zase neumrel. Kamo. Buď sticha! Ty buď sticha. Lebo nech tu není tma. Takže si tu vyťažím toto. Bum. 1, 2. Kamo, už buď ticho. Hej. Kamo, na mobile sa to fakt zle hrá. Tu si Čo si zase spievaš? Kamo, a vidíte, s týmto ja žijem, chápete? Kamo, základné nástroje, vieš, aké sú pre mňa základné nástroje? Hovno, vidím zase. Krompáč, sekera, motika, preto je tam 8 spodov. Keď pôjdeme do vesnici, zoberiem seno a už sa nepýtaj. Úplne, ja neviem, na keru matiar, neviem. OK, kamo, ešte motika, prečo nám vyšli aj styky, akože mne vyšli styky, tebe nevyšlo nič. A kde si? Ja neviem. Jaj, kamo. Kto to je? Ja neviem. Skeleton! Creeper, kamo, odkiaľ to tu je, more?
Kamo, najhoršie je, akože je super, že mám tento setup Bluetooth, že proste Bluetooth mám tu pripojené, ale že je to super, ale dakedy je to spomalené, alebo nereagujú mi veci proste. Hej, takže tak. Proste je to dakedy proste zlé, hrozné. OK, kámo, takže mám tu niečo. Mám tu niečo. Toto si dám dopreč. Mám tu toto. Napapám sa. A ty si kde? Ty ťažíš? O, tam je s trojzubcom týpek. Čo keď ho zabijem? Tak nedostaneš nič, lebo nemáš šťastie. Si zandal. On si ma nevšíma. Keď tak ja idem proste, musím hľadať nejakú vesnicu. Chcem ísť prejsť v púšte. Vesnica! Daj mi! A že na čo mám tú motiku? Ja neviem, aby si sa poklepal. Vidíte, to proste moje šťastie, kámo. Ja som si myslel, že tento dom je studňa. Kámo, ja som si to fakt myslel. Nemyslel. Jaskyňa. OK, takže ideme tu na. A tu nám bude nejaký dobrý ľud. Väčšinou tu nám býva veľa jedla. Akože v tých, že väčšinou všade čestka. Ak sa mi dobre zdá. Keď je tu čestka? Je tu nič. Hovno. OK, je tu čestka. Čo je za dom, ale? OK, kamo. Tu je vesničan, tu si robí prácu, tu zatiaľ. Tuto je. Na čo potrebujem asi motiku? Proste. Na čo asi? Ja v tejto vesnici ostanem. Toto je taká dobrá vesnica. Ty si chod niekde dopreč úplne. Čo za Irongolem? Ide, počkaj, to už ide noc? Ne, už fakt možno ide noc. Viete čo, tak ja urobím takú taktiku, že 1, 2, 3, 4 a hitnem ho. Ja som pro... Ty koko, som sa zlakol! On Ako? Kámo! Ja to môžem všetko zasrať. Víš čo? Ideme vytvárať nový svet, hej, všetko nové. Kámo! Ja som našiel 16 železa! Dobre, ale ako? Kámo, reálne? Však... Kámo, ako? Ja nechápem, už ide tma a ja nemám ani svoje veci, ale aspoň viem, že kde približne je proste tá dedina, kámo. Kámo, čo to je? Ako ma mohol dať reálne na jednu ranu? Ale ja som sa 4 bloky vystával hore a potom mám taký, že idem ťa zabiť. No samozrejme, že nemám, už ide noc. Ja neviem ani kde si, určite si tam niekde ťažíš, alebo ja neviem čo. Keď to je nejaká jaskyňa asi. Kámo, už ide noc. Normálna, dal ma na jednu ránu, však som unlucky. Kámo, musím si ísť svoje veci a budem kempiť proste. No a na čo asi? Rozmýšľaj trošku svojou hlavou. Neviem. Tu sú moje veci. Iron Golem, ty si proste mega OP. Ale vypadni odo mňa, ja si tu berem iba veci. To by malo byť moje všetky veci. Takže pozrieme sa ešte. Ja nemám moju motiku. Kde je moja motika? Ale moja motika. Ale ja som taký dobrý farmár. Nie si. Ale hej. Nemáš ani villagera, ktorý bude tvoj sensei. Ty si celý sensei. Nemáš posteľ? Čus, kamo, ja okolo teba iba prejdem a ja zomrem. To je už noc, kamo. Ja sa ubydlím, hej, ja budem tu na... Tak tam asi moc nebudem. Viete čo, ja tu zavrem a budem tu kempiť. Mám tu... Čo som mal všetko? Hej, toto mám, hej, toto som mal, toto som tiež mal. Tak chyba mi iba motika, čo mi extrémne vadí, alebo nevadí. Moc mi to nechabí. Neviem. Môžem predávať, hej ty. Sú dvaja? Nie, to je zombík. Iron Golem, on je profík. Profesionál, toho som sa ani nemal pokúsať zabiť. On má nejaký efekt? Že sa nepremení na zombíka, hej? Ja ťa zachránim, villager! Nie, on mi dal tu je čestka. Ja tak viem, odkiaľ mali ten potion. On mi dal... Bože, ja to nemôžem ani pozrieť, musím si rukou dať. Jaj. Kto ma hitol? Mňa hitol... Kostlivec! Ty kokos! A že to si ty, som si rozmýšľal, alebo nejaký zombík. Kostlivec, si tu? Je tu kostlivec. A kde je ten Iron Golem? Však chráň? Trošku, ja som sa ho pokusil zabiť, tak asi preto nechráni. Ale čo to je za bed... Však kostlivec ma zabije.
On tam snipuje. To je potrat. Veď ale to sa není možné, že to ani normálny hráč nedokáže ako cez stenu strieľať. Oni sa ide rozmnožovať. A od čoho sa rozmnožujú? To akože teraz bola apokalypsa a teraz sa idú rozmnožovať vesničany. Čo to je? No už čakám. A majú tu malého vesničana. Kámo. Ty si to pozoroval? Hej, pozor, a nemôžem. Pozoroval také čudné vecičky. Ale však to sú nádherné. Prosím, je to kováreň. To je kováreň! Yes! No tak nejaký dobrý ľud tam nebol. Kamo, dáma shift. No dobre. Okej, kamo. Ale nejaký dobrý ľud tam nebol. Tá česká je to na inde. To je divné. Aj tie pece sú inde. Tu je Husk. Tu obťažuje. Obťažuješ da koho? Ja po ňom ide Iron Golem, tak počkaj. Teraz Iron Golem, to je odplata. Teraz nemôžeš na mňa, no? Nemôžeš, kámo. Kámo, to je teraz. No teraz vchod na mňa. Ja nemám sekírku. No tak idem rukou. Bum, ja ťa dobijem reálne aj pestiami, kámo. 3 železa, okej, kámo. Není to veľa, ale urobil som pomstu. Plná nádhera. Mám ten krompač? Kde je môj kamenný? Ja som stratil ešte môj kamenný krompač. Ja mám tu tento krompač. Ja som monitor už, kámo. Ďalší chleba. Bum! A presne to vyšlo, kámo. Juhu! Ďalšia vesnica. Idem tam. Kámo, idem tam, nezaujíma ma môj brat. Ďalšia vesnica. Ne. Tam je zombík s trojzubcom. Zdrhaj. Kámo. Zdrhaj. Bude noc. Tam bude ďalšia Iron Golem, takže to bude ochraňovať podľa mňa. Kámo. Zdrhaj. Kámo, za mňou je niekde zombík s trojzubcom. Kámo. Rýchlo zdrhaj, tu je ďalšia vesnica, rýchlo. Do domova niekde, pôjdem do veže, nie. Pôjdem do nejakého dobrého domova, kde nie sú žiadne okná. Aby na mňa nestrieľal ten kostlivec, takže pôjdem tu na. Rýchlo, kámo. Chápeš, reálne, mňa naháňal teraz zombík s trojzubcom, chápeš? A našiel som ďalšiu vesnicu. Toto je vrecúško, toto mi ušetrí hodne veľmi miesta. Kámo, prečo si bol ticho, keď si ťažil iba proste? A teraz si sa ma iba ozval. Vieš čo, ja si vyrobím motiku. No mňa si vyrobím zlatú, aby to išlo. Kámo, však to instantne ťaží. To je perfektne, ale perfektné. A môžem bežať. Kámo, taká vesnica je aj spomalená. Ty čo predávaš? Nič dobré nepredávaš. Kámoč. Ok, kámo, zoberám ďalšie. Bum, kámo, úplne instantne to robí, úplne všetko dám ako nič, proste. Škoda, že z toho není A je tu na je nejaká čestka. Ok, je tu ďalšie toto. A zoberám si ešte toto. To je všetko, možno ešte toto si zoberám, toto seno. Kde Iron? Tu si, kámo. Dúfam, že ma zase nejako neprekvapíš, hej. Keď tak, ja idem takto. 1, 2, 3, 4. To je pre mňa taká istota a strelím do teba, hej. Počkaj, tam je ešte oný. Ešte nebudem strieľať. Zabij ho! Dobre, teraz ťa strelím. On si ma nevšimol! A tu som! Ja, tam je ďalší zombík, jasné. Ty kokos! No poď! Dobre, ja ťa chcem zabiť proste. Sorry, ale budem musieť. Potrebujem železo. Koľko mám teraz železa? 0. Teraz mám 4, to je dobré. A tá motika sa mi už zničí. To je zase, čo za kejvka? Tá zelená. Dobre, ty zelenáč. Som ti dostal, čo? Zelenáč. To je zombie villager! A že to je klasický villager. Čúzovca.
Ja, to je ten, čo ju znasilňoval. Čo? Nič som nehovoril. Ďalší zombie. Koľko je tu? Ja vlastne, oni nemôžu horieť, tak to preto je ich tu toľko. Ďalší zombie vesničan. Mne sa zlomí už sekírka. Konečne. Už som skapal aj, ak si nevšimol. Ja som prišiel o všetky veci a zobral som Však ťažíš, ako mi ich zobereš. hore. Prečo tento zombík nehorí? Videla, on není Husk. Ja neviem. On je klasický zombík, je to vôbec česká, je to česká. Neviem, čo má. To som už vybral, Mor. Nie? No nemá nič práve, že? No helmu. A možno má boty, kamo. On išiel za mnou! Ako monitor nejaký. Ale on nehorel. Ale čo to je, že proste... On bol klasický zombík a on nehorel. Ale chápeš, ja nechápem tomu, akože v púšti už teraz nehoria zombíci, alebo... To fakt nechce práve teraz. Prečo u mňa tiež hrmí aj u teba, keď som ja v púšti a nehrmí vôbec? Že neprší. Aha, dobre, takže odteraz v púšti proste ani kostlivec nie je toto. A vidíte to, kostlivec bez ničoho nehorí. Hej, nehorí. Ale on nehorí, on by mal horieť. Pozri, tento typek proste nehorí. Prečo asi? Lebo som to vybral. Nejdeme radšej von z púšte, poď za mnou, hej? Pôjdeme do... Je do mora, alebo Nie do mora, pretože tu na každý proste nehorí. Tu na nikto Dobre, idem za tebou do prč. A, ty ďalší. Ja viem, kde Nie, to je kostlivec, no tak ja som dead, tak pôjde za mnou. 2 stringy. Kde si? Hej, wow! Ty čo robíš? A kde si ty? A už ťa vidím, ty si bol príliš ďaleko. Bacha, na teba ide každý, zozadu aj. Hej, jo! Štít, ja ťa zachránim. Nech trafí zombíka, ten kostlivec. Zomri! Zabil som kostlivec. No od toho zombíka, od Huska. Ako mi vypôjde dole Hank? No Máš postel? Nezobral si z vesnice? Čo? Už ide. Tam je divný mrak, takže už bude asi deň. Konečne! Áno! Kamo! Počkaj, ja ešte zaboxujem do kameňa, hej? Kamo, moja myška. Neviem, či počujete ten hlas mojej myšky, ale je to dosť na hlas. To proste, keď sa snažím butterfly click na myške, ktorá vôbec nie je nastavená na butterfly click. Keď ja už idem von, hej? Kamo, a ty si kde, kamo? Koľko je tu monštier? Hlavne... A to je... Musí pršať! Jaskyňa. Kde si hlavne? Ja chcem byť u teba, alebo ty máš nematové veci a keď zomreš, tak ti ich zoberem. A kde si? A tam je studňa. Hej, v pohode. A ja ťa vidím. Teraz sa nevidím. A už ťa vidím. Ty máš koper a perie. Nádhera. Prečo je tu toľko veľa sugarcane, ako keby to tu sadil? A to ako keby to tu takto sadil. No tak idem bez teba, len si zoberiem vodu, hej? Kámo. My budeme na -1000 a -1000 a zatiaľ nič proste. Nič proste, kámo. Aspoň kebyže pyramída proste. No, tu aspoň není nič. Ešte raz, čo si to povedal. Normálny biom. Zelený biom. Áno, to je klasický, to není vysknutý. Teraz ako za mnou pôjde, už to vidím. Pagda. Tu zabijem. A na čo ju chceš zabiť? Neviem. Konečne. Je tu. Prečo ma biješ? Savana. Savana. Idem robiť asi portál. A keď neviem, ako sa robí s tou vodou, ale idem ho urobiť. Ja si na to verím. Počkaj, mám tu urobiť asi nejaký stĺp?
Čo si to povedal? Je takto to malo byť. Tak ja som monitor. Yes, je tu lava. Bum. Mám to. Teraz ešte flint and steel potrebujem. Že potrebujem šťerk. Tak to je z tohto videa všetko, tak dajte like a odber a napíšte do komentov, čo máme akože v ďalšej časti urobiť. Teoreticky by som mohol ísť do nedru, ale neviem, ako by som ho zapálil. A to je všetko, tak čus! Dovidenia. OK, tak to je všetko. Čus, čus, čus.